Takže, vážení priatelia, vidíme, že tak ako som skôr spomenul, nebo nad poviskom sa pomaly zaustilo a je tu dostatočné množstvo leteckej techniky, to znamená lietadla Luftwaffe a samozrejme lietadla Červenej armády. Týmto poprosím mojich kolegov, ktorí moderujú pozemnú časť bojov, aby nám povedali, čo sa deje na zemi. Ale v boji a v snahe chrániť svoje jednotky sa veľmi často uchylovali nielen k zneužívaniu Červeného kríža, ale aj napríklad používaniu cudzích uniformier. A vidíme už, že na boisko dorazila ďalšia obrnená kolóna, série KFC 251/7, to je ten s tou mostnou konštrukciou. Vidíme znak 3. tankovej SS divízie Viking. A vážení priatelia, na chvíľočku si vezmem slovo ohľadom toho, čo sa nám deje nad našimi hlavami, takže charakteristický zvuk hviezdicového motora. Lietadlo, ktoré nám priletelo na militu, je lietadlo Lavočkin, hviezdicový motor, dudivý zvuk motora, ale samozrejme aj lietadla, ktoré lietajú ďalšie, sa veľmi verne podobajú na to, čo pred 70 rokmi sa dialo na oblohe. To znamená, vidíme teraz napríklad sovietské lietadlo, ktoré je v mieridlách nemeckého lietadla a nálet nemeckého lietadla podporuje práve pozemné boje, ktoré sa konajú na zemi, takže vzdušná pomoc zo vzduchu a vidíme, že boje pokračujú ďalej. Lietadla sú nižšie a nižšie, priatelia, takže máme sa na čo dívať a týmto odovzdávam slovo znovu môjmu spolumoderátorovi, ktorý nám povie, čo sa práve deje na zemi, priatelia. Nemci momentálne riešia dve úlohy. Jednou je stále obrana proti nalietavajúcim sovietským lietadlám. Druhou je snaha o akú takú koordináciu ďalšej činnosti medzi jednotkami pozemného vojska a medzi jednotkami zbraní SS. Už som spomínal, že od leta 1944 po atentáte na Hitlera na seba tieto lietadlom sovietským prenasledovaný je nemeckým Messerschmittom a nič iné nebude ostávať pilotovi tohto sovietského lietadla, len buď núdzové pristátie, alebo ešte pokúsiť sa o tzv. Taran, ak nájde dostatočnú výšku. Takže priatelia, nebo, ako som povedal, pred malou chvíľou sa nám zahustuje a boje ďalej a ďalej pokračujú. Nad našimi hlavami odovzdávam slovo môjmu pozemnému moderátorovi, priatelia. Ďakujem vzdušnému kolegovi. Jednotky SS sa s využitím obrnených transportérov snažia o prieskum, pomaly vyrážajú vpred. Snažia sa nadviazať bojový kontakt so sovietskými jednotkami, o ktorých zatiaľ nemajú celkom jasné predstavy, v akej sú sile, v akých postaveniach sa nachádzajú. Sovietov môžete vidieť rozvíjať svoju prieskumnú a zároveň útočnú snahu v priestore. Priatelia, takže zatiaľ je situácia taká, že vzdušná prevaha, ale nie je to tak. Vzdušná prevaha, sovietskí letci nakrátko získajú vzdušnú prevahu, ale neskôr vidíme, že karta sa znovu obráti, tak ako v týchto krutých bojoch. Takže priatelia, vzdušné boje pokračujú a poprosím môjho moderátora, spolumoderátora pozemných častí, aby nám priblížil, čo sa vlastne deje na zemi. V tejto fáze boja už lietadlá veľmi sa nemôžu snažiť o zásah pozemných jednotiek.
pretože ako ste si všimli, v nadviazaní bojového kontaktu prišlo k priblíženiu a v niektorých miestach až k premiešaniu vojakov bojujúcich strán. Dobre sme sa postavili.